V zimných mesiacoch, kedy sú dni čoraz kratšie, sa práve viditeľnosť stáva dôležitou podmienkou bezpečnosti. Vidieť a byť videný je základné pravidlo, ktorého by sa mal držať nielen každý chodec, ale aj cyklista. A práve zvyšovanie povedomia o zásadách bezpečnej jazdy na bicykli je cieľom projektu Svetlo na začiatku. Pod projekt, ktorý má prispieť k zvýšeniu bezpečnosti cyklistov a peších v meste a okolí, sa podpísala nezávislá iniciatíva občanov Cyklokoalícia Pezinok. Hlavnou motiváciou bolo využiť toto obdobie, ktoré je známe tým, že sú zimné mesiace a je pochmurnejšie. Stále niektorí ľudia jazdia na bicykli, ale práve sú slabšie vidieť na ceste. A chceli sme, aby si uvedomili dôležitosť svietenia a tiež dodržiavania pravidiel cestnej premávky, hlavne teda škôl povinné deti. Cieľom je práve oboznámiť, robiť kvázi osvetu bezpečnej jazde a bezpečnosti na vozovke samotnej. Sme si vedomí, že v Pezinku tá infraštruktúra nie je ideálna, ale to nie je všetko, čo môžeme robiť. Mnohé z vecí má sám cyklista možnosť rozhodovať o tom. Hej? A práve mládež je dobrou cieľovou skupinou na to, aby sme to ešte ovplyvnili. V rámci projektu sa organizátori rozprávali s mládežou predovšetkým o dôležitosti osvetlenia cyklistu v cestnej premávke, ako aj rešpektovaní pravidla vidieť a byť videný. My sme teda vyrobili v spolupráci s Milanom Muherčíkom brožúry, ktoré sú veľmi pekne spracované, ktoré deťom vysvetľujú a priamo poukazujú na to, ako vyzerá cyklista, ktorý je osvetlený a ktorý osvetlený nie je. Nie? Tam je obrázok, lebo tie deti sa sami nevidia a častokrát oni nie sú vodiči, čiže oni nevidia, ako ich teda vidno. Nikdy si to neuvedomovali. A ďalšou vecou je teda určite poznať dopravné predpisy. Je potrebné, aby tá deti aj bicyklisti dodržiavali pravidlá cestnej premávky, jazdili po pravej strane, dodržiavali značky, samozrejme mali potrebné vybavenie, mali blikacie svetlá, zozadu červené svetlo, ktoré bliká najlepšie, spredu biele svetlo, ktoré je vidieť aj pre auta a hlavne, aby teda videli na ceste a boli videní. Do spolupráce na projekte Svetlo na začiatku prizvala Cyklokoalícia aj Mestskú políciu Pezinok, konkrétne preventistku Luciu Koritárovú, ktorá s deťmi hovorila o správnej a bezpečnej jazde na bicykli. Najzákladnejšia chyba je to, že hlavne za zníženej viditeľnosti, čo znamená teda, že je hmla, zmráka sa svitá, alebo teda prší, sneží, nebývajú alebo večer, nebývajú absolútne osvetlení. Podceňujú strašne jednoducho tú základnú výbavu, kde treba svetla, odrazky a musia byť aj oni viditeľní. Za ďalšie, deti do 15 rokov, málo kedy tí už starší mávajú na hlave prilby. Ľudia starší od tých 15 rokov vyššie by mali mať mimo obce prilby, nemávajú to. A toto sú tie základné veci, kedy dochádza vlastne k týmto kolíziám. Do prvej fázy projektu sa zapojili dve školy. V útorok 16. decembra to boli študenti gymnázia Pezinok a deň na to žiaci základnej školy na Bielnísku. V novom roku by chcela Cyklokoalícia rozšíriť projekt Svetlo na začiatku na všetky pezínske školy.